Ahojte pri Evangeliu inak. Je faktom alebo pravdou, že utrpenie je súčasťou histórie ľudstva, súčasťou našich osudov a je a bolo vždy akýmsi spôsobom prítomné. Ale položme si takú otázku, že ktorý strom bude silnejší, krajší, vyšší, ten, ktorý vyrastie tak, že sa o ňo budeme starať a nebude mať žiadne prekážky, nebude na ňo fúkať vietor, bude na ňo stále svietiť slniečko a bude proste on dobre postarané, alebo strom, ktorý bude vyrastať v drsných podmienkach, v lese, bude musieť bojovať o svetlo, bude sa musieť naučiť žiť s nedostatkom vody, ale aj s prebytkom vody a proste bude skúšaný, vystavený vetru, bude lámaný. A takto je to aj s nami, hej? Že ten strom, ktorý vyrastie v drsných podmienkach, bude silnejší a pripravenejší na katastrofy. A rovnako je to aj s našim životom, že celé utrpenie, celú bolesť, proste, ktorú prežívame, zažívame, vnímame okolo seba, pokiaľ k nej pristúpime správnym spôsobom a nenecháme sa zlomiť, nás môže spraviť silnejšími, krajšími ľuďmi. A Brian z Heroiku často spomína, že vietor zhasne sviečku, ale pokiaľ fúkne vietor do plameňa, tak ho spôsobí proste ešte väčší a ten plameň je ešte intenzívnejší. A toto je to revolučné na tom, čo Ježiš Kristus priniesol, že neprišiel vyriešiť všetky bolesti a biedy sveta, ale prišiel im dať ultimátny zmysel, prišiel nás naučiť to, že ak nezaprieš sám seba, nevezmeš môj kríž, nemôžeš ísť za mnou, hej. Celý jeho život bol jednou veľkou výzvou, prenasledovanie, zabíjanie novorodenia, to jeho samého chceli zabiť, chudoba, život v chudobe, práca, obyčajná poctivá ľudská práca, zažil smrť svojho pestúna, svojho pozemského ako keby otca, sám napriek všetkej láske, ktorú chcel priniesť tomuto svetu, je častokrát nenávidený, nepochopený, nakoniec je ukrižovaný a vstane z mŕtvych. A tiež sa spýtame, že čo by bolo z kresťanstva, keby Ježiš nezomrel a nevstal z mŕtvych. Hej, zase by bol len jeden z ďalších filozofov, ďalším z radu, ktorí priniesli nejakú múdrosť, ale tu prichádza to proste totálna revolúcia, že ako boje vyhratý, ultimátna spravodlivosť a každé jedno zlo proste bude potrestané a bude odsudené. Zatiaľ máme čas, zatiaľ môžeme stále rásť a používať všetky výzvy, problémy, ťažkosti ako potravu, ako stravu pre náš rast, pre to, ako sa stávať silnejšími, krajšími, vyzretejšími ľuďmi. Tak to je v tomto čase. A Boh áno, odstráni a zotrie z očí každú slzu a máme to prisľúbené a bude ultimátny, hrozný a strašný súd, ale dovtedy je tu stále šanca rásť. Pokiaľ nepôjdeš mimo komfort, pokiaľ nezobereš kríž, budeš si pred ním zatvárať oči, možno zažiješ menej bolesti, utrpenia a tak ďalej, ale určite nebudeš silnejší. Určite nevyrastieš, neporastieš, ostaneš proste zakrpatený ako malé semienko, ktoré malo zomrieť a vyrasť, ale ostane samé a neprinesie úrodu. Hej. Prajem nám všetkým, aby sme dokázali rásť napriek výzvam, aby sme prinašali ovocie lásky v našich životoch, v našich skutkoch a stávali sa stále krajšími a svetejšími ľuďmi, ľuďmi, cez ktorých môže žiariť Božia láska v tomto svete. Majte požehnaný deň. Ahojte.